Čaute, tu Ondrej Mesiar z organizácie Mladý Info. Ahojte, ja som Lenka, som z Trebišova a vybrala som si teda projekt dobrovoľníckej stáže v Turecku a idem tam v apríli tancovať. Super. Povedz. Takže sa veľmi teším, keďže tancov sa venujem už asi 5 rokov. No a idem sa tam zdokonalovať v organizácii eventov a v tanečných štýloch učení tanca. A o čom presne bude ten projekt v Turecku? Takže je to organizácia tanečného festivalu v Bodrume, v Primorskom letovisku a verím, že sa zdokonalím v organizácii eventov a takisto v tanci. Primorské letovisko neznie to ako dovolenka v Turecku? Nie, pre mňa nie, keďže sa tam idem učiť jazyk a budem nadoberať iné pracovné skúsenosti. A kedy odchádzaš? Odchádzam 17. apríla a vrátim sa 1. júna, takže určite sa ozvem a budem sa priebežne ozývať s nejakými zážitkami, fotkami, skúsenostiami, videami a so všetkým, čo budem. Odporúčania pre mladých ľudí, ktorí by chceli vycestovať do krajiny inej na projekt? Cestujte, lebo to otvára myseľ a čím viac takýchto skúseností cestovateľských a pracovných budete mať, tým je to len lepšie pre vás.